Hej ľudia, čaute ľudia, dneska vás tam pre ďalšom videu, dneska si zahráme hru City Skylines 2 so modpackom Eastern Europe. Chcel by som urobiť napodobeninu takého mestského mesta, napríklad Bratislava, Košice, Prešov. Neviem čo teraz, dobre, dáme new game, dáme easy mod, predsa som noob, však to každý viete. Ináč ospravedlňujem sa, že dlho nevyšlo video z toho dôvodu, lebo teraz boli testy, aj sme išli na školské výlety a také no chápete to. To asi aj vy ste zažili. Prvé si musíme vybrať akú mapu, ktorá je najkrajšia. No, táto vyzerá dosť pekne. Táto tu tiež, ale nie. Táto tu nie asi. Táto určite nie, lebo to by sme museli robiť milión ceza. Proste veľa by nám to zabralo. Tento tu tampela, neviem. Ale aj toto nevyzerá zle. Neviem, ja sa rozhodzujem, asi si vyberem. Máme vybrať tu. Zmeníme si tam, že budeme tam mať European. Naše mesto sa bude volať, dáme tomu, že Foxinov. Dobrá. Nie, dobrá. A toto áno. Aby sme mali prírodné katastrofy, to každý viete. Každý to miluje. Dobre, dáme start game, teraz 4,5 hodiny sa nám to bude načítavať a uvidíme. No, dobre. Sme v našom poličku. Ako toto vyzerá? Prahnosne. Takže sa pozrieme prvé na jednu vec. Sú tu americké cesty. Ja som si tam nastavil ikonku. Nie, sú to európske, dobre. Tu píše, že 50, nech by tu písali také tabúrky, že 25 mil, chápete. Dobre, musíme tu vyriešiť pár prvých vecí. Takže voda, hnus, odpad, naše mňamky a potom ešte elektrina. Dobre, prvé by sme mohli vyriešiť vodu. Tu by som mohol urobiť takú menšiu, len musíme prvé zistiť, ako tu ide prúd vody. Ide smerom tuna, takže keby sme tuna urobili čerpacie stanice a tuna odpadky, no tak to by bolo super. Dobre, a ja tu navediem uličku, aby sme tu mali tu rovné. Takto. Vyzerá to dobre, trošku upravím terén, aby sa tu mohli tie vodné čerpadlá. Aby sme tu mohli tie vodné čerpadlá postaviť. Ja by som urobil zatiaľ iba jedno, čiže na čo nám viac. Dobre, napojíme to na hlavnú cestu. Alebo prvé urobíme, že máme tu prvú takú veľkú domku. Teraz vymením to za tú. A postavíme tú hlavnú takúto cestu. A potom dole pôjde taká už menšia, alebo pôjde to veľká cesta. A tu napojíme takto, aby sme to mali už. Lebo tu v tejto hre budete musieť riešiť dopravu a dopravné situácie. Dobre, nechceme mať z toho Prešov zase, hej, lebo bez obchvatu proste, no. Máme tu jednu vec postavenú. Wow, sme úplne super. Dobre, teraz si musíme postaviť čokoládku. Ja milujem čokoládku, každý miluje čokoládku. Čo sú odpadné vody, tak to tuto napojím. Dobre, a ešte elektrinu. Elektrina, ako by sme to vyriešili? Vystrihneme, nebojte sa, to už nikto nevidí. OK, tak som urobil také menšie zmeny, tam sa nemusíme pozerať. Dobre, môžeme začať prosím vás budovať naše mesto. Robíme tu takúto prvú odpačku na tento tu smer a mohli by sme urobiť kruhový objazd, asi taký. A hneď tu by som urobil takúto cestu, ktorá bude naviazovať na viac ciest, takže takto. A tu by som postavil už naše prvé homy alebo domčeky. Aspoň takto by som si to mohol predstavovať. Máme tu dačo postavené, ja toto budem dosť detailingovať, lebo fakt naše mesto potrebuje dačo. OK, ďalšia vec, potrebujeme tu postaviť taký ten obchod, takže určite. A hráme na Eastern Europe všetko, takže keď si dáme tu tak to bude Eastern Europe. Na hlavnej ceste budú také obchody, však poznáte proste také mesta naše. Tu budú obchody a tu by som urobil domčeky. A Eastern Europe domčeky. No, uvidíme, aké veľké metropoly sa nám tu stane z toho. Môžeme asi začať stavať. Už máte fajn záujem o domčeky. Dobre, naši ľudia sú veľmi šťastní. Pozerám. Dobre, OK, ide nám dosť hore. Toto nič. Ja asi trošku zrychlím čas. Koľko sme minus? 1000. Fúha, toto nie je veľmi dobré. Toto na mňa bude trvať, ale to je strašne drahé. Toto iba to. Z diaľky, takedy tá hra veľmi nepôsobí dobre, lebo keď sa pozriete takto, no tak to vyzerá ako keby som zmulčoval celú tú továrnu, hej. Ale furt som vám to nemal ukazovať. Chybičky sa stávajú. No nič s tým. Dobre, počkáme, dokým sa nám tu vyrastú také tie prvé domčeky a môžem ich tu možno aj viac prvé detaily, ktoré by som robil, stavanie stromčekov, to je tak
lebo stromčeky budú v našom meste veľmi vyspelá vec, dobre. A dáme si dospelé a na to tu máme tento tu modík. A dáme si tak na 16 metrov. Hop, bum, máme stromčeky. Kámošku, tak tomu sa vraví pekné komunistické centrum. A teraz tu treba vyriešiť aj trošku industriálnu časť. Určite nebudem robiť prvým milestone, určite nebudem robiť továrne. Odkedy prišiel taký nový update, už sa dajú stavať aj také tu záhrady ako keby. Teď nám ušetria miesto aj nie sú škodné. Dobre, sa nám otvoril ďalší priestor na stavanie. OK, potrebujeme takú zdravotnú kliniku, taký maličký smart, alebo jak to tam písalo, tak to tu. Ďalšia vec, budeme potrebovať hrobište, dobré, alebo cintorín. OK, môžeme tu nahodať. OK, obyvateľia idú nám dole, lebo majú záujem o všetko. Dobre, treba nám ešte tu na skladku. Bože, to je veľké a drahé. OK, kámo, však buďte radi za to, že tu máte skladku, to je výborná vec. Musíme tu postaviť ako asi benzínku, typujem. Wow, máme benzínku. Odomklo sa nám ďalšia vec. Dobre, dáme iba II. Sa nám odomkli také medium, či jak sa to odomkli sa nám EU Medium Density Row Housing. Dobre, to je super. Takže môžeme ich tu pár postavať. A tieto veľmi nie sú často na Slovensku, alebo to by ste asi vedeli. To sú také proste, to sú také domy ako v Írsku, proste tak nastavané vedľa seba, proste radovky, alebo jak sa to volá. Dobre, môžeme tu postaviť ďalšie menšie domčeky. Keby sa nám náhodou táto séria páčila, tak určite dajte like a odber. Predsa stojí ma to trochu práce, keďže každé jedno video striham 2 alebo 3 hodiny. A keď si poviete, ja to striham ako amatér, áno, kamo. Ja striham na CapCute, ktorý je úplne amatérsky a ja neviem s tým strihať, ja sa proste s tým učím. Dobre, nič s tým. Pozerám, že sa nám to tu vyspieje, dobre. Actions, minus 5000. Teraz si nevšímajte nič. Dobre, nič sa teraz nestalo, proste iba trošku som také zmeny urobil, nič som nezvýšil, nie som Fico 2.0. OK, pozerám. No to sú proste takéto radkové domy, ale to sú také, že anglické by som povedal, také cihlové. Ono vlastne čím väčší level, tak tým to bude krajšie vyzerať, keď tu pozerám na to tie dedinské domčeky. Ty vole, to sú také ruské domky. Ale keď sa to zase bude vylepšovať. A kamoško, dom, za tým úplne ruská záhrada a auto. Kamoško, vy musíte byť bohatší ako tomu. Máme tu prvý milestone sa to volá, ja neviem kto tomu dal meno, ale neviem čo znamená milestone. Dobre, postavíme väčší kruhač, to musí byť určite taký pekný. A ešte zrušíme tu semafory, lebo takedy fakt semafory zabraňujú nám. Proste sú takedy debilne tu fungujú, fakt. S tou dopravou sa tu budeme štvať strašne dlho. Lebo ja na svojom svete mám cez 400 000 obyvateľov a fakt je to zle. Dobre, môžeme si odomknúť ďalšie políčka. A nás to zase bude, myslím, že jedno stojí 10 000. A myslím, že také inčie stoja menej. Všetky inak stoja proste. Neviem, či na čom sú viac stromy. Myslím, že sa mi hej, tieto tu základné veci. Môžeme zarábať prachy aj inou vecou a to je tohle. No, to by nebolo zlé, ale aj teraz som nechci tak budovať. Dobre, 38 ľudí za hodinu, to je super. Dobre, mohli by sme si tu urobiť menšiu takú odbočku, aby sme zrýchlili dopravu. Tu pôjde asi naše prvé sídlisko, tam pôjde také naše prvé sídlisko. Tu by som nechal miesto na, lebo ja by som chcel, aby tu išla takto tu diaľnica. Ja si to furt takto tu vyznačujem, že tu tam pôjde takto diaľnica, aby sme mali všetko prepojené. Ja si, lebo chápeš, ja to dám cestu a neviem, kde pôjde diaľnica, hej. Ja keď si odomknem tu na takto cesty, takto, vlastne diaľnice, takto to asi bude vyzerať. Ešte sú tu aj väčšie, napríklad také tu, koľko to je? 5 prúdovka, 6? Neviem, som slepý, nevadí. Vadí. Nemáte zamestnancov, vy tu žijete, že jediný na svete. Okolo vás není nič. Normálne vy ste tu uväznení, proste auta tu chodia proste, neviem, z neba. Proste auta tu chodia z neba, proste tu nakončí silnica a vlastne tam tak, kde sa vybúrajú aj dole. Mali by sme sa viac rozrastať, lebo sme mesto, ktoré ide dole. By som mal urobiť ďalšiu takto cestičku, hop, a dať ju až tu nahore. Nie, to je zlý uhol. Tak, to. Dobre, toto je už lepšie. Tak a tak. Dobre, máme tu dačo
A tu by sme mohli stavať ďalšie domčeky. Domčekov nie je nikdy dosť, ale takedy je ich až predosť. OK, mohli by sme tu urobiť aj ďalšie radové domčeky. Znak minus 6000, to nie je veľmi dobré. Za čo máme najnižšie proste? Servisy proste, za tieto tu poplatky. Za toto by sme museli, za elektrínu budeme zvyšovať, kúkajte, čo som tu vám postavili normálne, neviem, či to nie je až jaderná elektráreň. Dobre, školy sa nám odomkli, no máme ďalší milestone. Teraz by som odomkol takúto menšiu školu, alebo školku, alebo čo to je, alebo nie tu. Tak, kde by bola všade na dosah tu, ne, to je taká univerzita. Nie, asi tu na najlepšiu. OK, a ešte asi niečo viacej. Hej, ešte ďalšie budovy sa nám odomkli, takže keď si dáme tak je to tu medium medzi tým housing. Dobre, urobíme tu ďalšiu odbočku, kde urobíme naše prvé menšie sídlisko panelové. Tu nám by som to spojil takto tu. Takže pôjde takto tu naviazka na obchvat, takto. A tu nám by som urobil naše prvé byty. OK, to by som si to. Keby vás to náhodou nebavilo, kľudne napíšte a budeme pokračovať v rafte určite. Asi ste už videli, že sme sa dostali minule na rádiovú veš, ale späť k hre našej. Takto. Proste ako dobre to prepojiť, lebo potom budeme mať s tým veľký problém v budúcnosti. OK, máme tu ako prepojeme amatérsky, alebo môžeme tu dať stavať, ale ešte to stopnem a ja by som tu nechal takto tu. Skúsime, uvidíme. Bože, počkať, takto to ja nenechám. Tu bude pekné riadové domy. Proste pekne to tu chcem mať usporiť. Viac amatérsky postavené, to asi nebude, nevadí. My s tým urobíme to takisto asi tu nám, aj tu nám, aj tu nám. A takisto sa to urobí aj tu nám. Tak koľko som to dal? 4. OK. Uvidíme, ako to dopadne, podľa mňa zle, ale nič s tým. A môžeme tu začať robiť aj pešie zóny, wow, je to krásna vec. Takto tu. Proste pešie zóny budú veľmi super vec, bude nám to veľmi pomáhať. Lebo keďže bude miliard tých proste už to sa tu hrnie. Už máme prvú 1000, keď tak pozerám, a už sa tu hrnú prví obyvateľia sídliska. Potom ho môžeme, myslím, že aj pomenovať, ako bude sa volať toto sídlisko. Bavlnu môžeme tu pestovať. Urobíme potom také polia. Wow, dobre, tak to vyzerá mega komunisticky, ale proste takéto. Aby som potom postavil takú tú univerzitu, alebo takú strednú školu. Budeme tu mať aspoň ako symetricky, ale toto mi tu strašne vadí. Toto by ste si mali ešte raz postavať. Urobíme to ešte raz, na to sme. Postavte si ešte raz. Tak, aspoň dačo. Parkoviska, musíme ich využiť. Pre elektromobily. My nebudeme podporovať elektromobily. Toto si musíte zaistiť do hlavy. Koľko si? 3007. Dobrá. Pár elektromobilov budeme podporovať, no už nič s tým. Parkoviska na sídliskách budú drahé. 18 centov na hodinu, alebo koľko to píše. Nám idú trošku nižšie. Dobre, začneme ďalej stavať, lebo už sú ďalšie domčeky. Zase po 4, zase po 4. A vlastne, keď sa budeme expiť, no tak bude to vyzerať lepšie, ja vám to ukážem tu. Toto tu nebudeme používať, lebo tu by som podvádzal trošku. Dobre, malo rental. Odomkla sa nám taká tá zbrojnica hasičská, to by som dal tu na. Ešte policajtom, to by som dal tu na. To je veľká stanica. A moderná pre 1400. OK, už máme skoro celé dobudované. Naša menšia cestička je prehodivá, aj táto tu. Toto mi strašne vadí. Tu nám docela pekne sa to vybudovalo presne. A mi to páči. OK, také proste riadovky, proste typické. Mne dáme to také dekorácie, napríklad taký fontán alebo také tak. Napríklad, aby som urobil také tie stánky. Že drahé parkoviska, páči sa vám to, ne? Už sa nám to tu povystávalo, no vlastne stavia ešte. Zatiaľ budem odstráňať tieto stromy a potom tam dáme naše krásne novičké vyliahnuté z vajíčka. Hovorím ako čistý amatér, ja viem. A sme to mali trošku zelene aj keď som teraz odstránil dosť veľa zelene. OK, môžeme to nadať takto za tým. Dobre, vyzerá to tu lepšie. OK, naše sídlište sa vyvíja a ja by som tu urobil ďalšie cesty.
na naše sídlisko, kde by sme mohli postaviť ďalšie budovy. Som si to tu trošku naplánovať, teraz som to stopol. A takto by som si tu plánoval dáko. To na ďalšia cesta by sme boli. Ja tak zle plánujem toto mesto, to ako keby som plánoval Petržalku. Vstávajte. Ďalšiu milestone, kedy dostaneme, teším sa už. Grand Village, dobre. Dostaneme už pomenovanie Low Density Housing, teším sa, to sú tieto tu. Alebo ani nie tak, lebo Low Density to nechce veľmi, Boh vie čo. Keď väčšie parkovisko to musí byť. A parkujte, áno. Abo viac ich tu urobím rovno. Mohli by sme urobiť takú strednú školu. Elementary, hike. Ok, vyzerá to tu pekne, poviem. Takto by som si to predstavoval, proste máš tu menšie domčeky, proste riadovky, všetko možné. Takto si predstavujem moje mesto aj v realite, normálne. Ale viete čo? To na odstraním a tu dám pešie zóny. Na čo sa nám to vystaváva. Ok, vyzerá to super. Podľa mňa pre tento diel asi všetko, ja tu budem ešte trošku dekorovať možno. Dobre, tak asi všetko pre tento diel, ďakujem pekne, že ste sa pozerali. Ja skúsim ešte trošku hrať offline a uvidíme ako to, čo z toho dopadne a uvidíme sa na budúce. Prepáčte, že dlho nevyšlo video, dajte like a odber, uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute, čau.